Počúvate podcast Rehole redemptoristov provincie Bratislava, Praha. Kongregácia Najsvätejšieho vykupiteľa, redemptoristi, je rehoľou, ktorú pred takmer 300 rokmi založil svätý Alfons neďaleko Neapola v dnešnom južnom Taliansku. Od začiatku sa venuje ohlasovaniu radostnej zvesti o vykúpení opusteným a chudobným. Na našom území sa to dodnes realizuje najmä prostredníctvom farských ľudových misií, ktorým je venovaná aj táto séria podcastu. Dnes sa rozprávame s pátrom Petrom Hertelom, misionárom v Litve, o jeho mnohoročnej skúsenosti s vedením farských misií, o tom, ako sa na túto službu pripravoval a o dare zmierenia v rodine počas misií. Pred svojím odchodom do Litvy si bol na Slovensku roky vedúci misijného tímu. Čo všetko si mal ako vedúci na starosti a ako si na toto obdobie spomínaš? Tak bolo to obdobie pekné. Asi 10 rokov tu na Slovensku som robil najmä s patrom Františkom Romaňákom najdlhšie tie misie a samozrejme aj iní spolubratia nám pomáhali. Prešli sme veľa farností od západu na východ za ten čas a je veľa krásnych spomienok, kde sa rád aj vraciam aj myšlienkami, najmä keď boli tie misie dobre pripravené, čo záležalo veľa aj od kňaza, aj od miestnej komunity, tak tam naozaj bola radosť byť na tých misiách. Bolo aj tak, že nebolo pripravené, to bolo viac menej výnimka, ale vo všeobecnosti mám spomienky, že to bol čas naozaj milosti, čas požehnaný, čas aj mnohých obrátení, ktoré sa veľmi nedajú na vonok opísať, len Pán Boh to vidí. My mnohé tak môžeme pocítiť, zvlášť cez spovede. A tieto spomienky vo mne vyvolávajú len vďačnosť voči Pánu Bohu a voči aj všetkým tým, ktorí sa do toho misijného diania zapojili a pomohli komusi inému cez svoju či modlitbu, či obetu, či nejaké konkrétne zapojenie sa v živote posunúť sa ďalej dopredu. To, čo bolo tiež také pekné spomienky mám na spoluprácu s mladými, ktorí vlastne chodievali s nami do škôl. Formoval sa ten tím, pomohli nám aj do spoločenstva, z rieky života, ale bolo tam viacero teda mladých, najmä od nás, od Kostolnej Záriečia, okolo Trenčínu až po Nové Mesto. A boli z toho veľmi pekné stretnutia v školách, spomienky, aj tá cesta s tímom či so spoločenstvom, ktoré nám na misiách pomáhalo. A od koho alebo kde si sa učil viesť farské misie a byť misionárom? A ako dlho možno trvalo to obdobie prípravy? Zatiaľ to z väčšej časti funguje tak, že kto sa chce stať takým, povedal by som, na plný úväzok misionárom, každý sme, ktorí sme v reholi, každý pokrstený misionárom, ale takým, ktorý teda, ako by sme si rozumeli, ide na tie ľudové misie, tak musí absolvovať nejakú tú prípravu, mal by. Tak mňa poslala rehoľa do Poľska, do Lublina, tam som bol s takými prestávkami viac menej teda rok. To bol taký čas na stíšenie, na písanie kázni a medzi tým sme mali také 2 výjazdy na misie, čo teda naozaj nie je veľa, ale pomohlo mi, že aj predtým som bol viackrát pozvaný na misie, takže veľa vecí sa dalo odpozerať, ako sa robia, ako robiť, čo nerobiť, kde dať dôraz, na čo si aj dať taký naozaj čas, pripraviť sa. Ten rok v tom Rubine to bol taký začiatok vlastne prípravy na misie a potom
tie skúsenosti aj s inými týmami, či otec Michal, či otec Ivan, alebo aj iní spolubratia, kde sa učíme aj jeden od druhého, aj počas praxe, počúvať ľudí z toho, čo oni potrebujú. A cez modlitbu Pán Boh tiež veľa vecí dá. Cez spovede sa veľa naučíme. Od kňazov sa veľa naučíme, od farárov a vôbec od každého, kto nejak žije vieru a má sa naozaj čím podeliť. Takže to je celá je to taká škola života. Počas misií veľa ľudí prijíma dar zmierenia s Bohom, ale aj so svojimi blížnymi. A to nie len tak individuálne, ale možno aj širšie. A práve na to sa chcem spýtať, či si bol svedkom takéhoto zmierenia v rodine alebo možno v celom farskom spoločenstve medzi nejakými skupinami znepriateľenými a podobne. Možno, že nie všetko môžeš povedať. Áno, práve. Práve, nie všetko môžem povedať. Ale možno by som povedal, neviem tiež, či to tak veľmi môžem povedať, ale nepoviem ani kde to bolo, ani kto to bol, ani kedy to bolo, hoci si to presne pamätám. Ale taký trošku netypický príklad zmierenia, to bola cez jednu takú misijnú udalosť. Jedna osoba sa veľmi nie tak dobre rozišla so svojou svokrou, ktorá zomrela. A v srdci bola stále taká bolesť, neodpustenie. A my sme cez ten misijný čas tam mali aj modlitbu za zosnulých a duše vočistí a išli sme na cintorín, kde sme vlastne po tej pobožnosti povedali ľuďom, aby išli sa pomodliť teraz zapálenú sviecu od paškala odpálenú ako symbol viery aj Krista, ktorý je vzkriesený, zanesli na hroby tých svojich blízkych a tam sa poďakovali za nich, pomodlili za nich. A tá osoba potom po tejto pobožnosti a potom, že sa bola pomodliť na cintoríne, vydala veľmi pekné svedectvo, hovorí, že ja som sa tam zmierila s mojou svokrou. Ja som tam prežila takú zmenu vo svojom srdci, že tá bolesť úplne odišla a ako by ma bola svokra objala a ako by som ja bola objala ju, hoci už bola teda zomretá, ale takú nejakú duchovnú, veľmi veľkú lásku k svokre prežila a také vnútorné uzdravenie toho vzťahu, také zmierenie, odpustenie, hoci už ona bola zomretá. A keď to rozprávala ten svoj príbeh, nesmierne som bol vďačný a veľmi povzbudený, že ako Pán Boh koná a jemu nie je nemožné, aj keď ten človek už odišiel do večnosti, aby v srdci toho, kto tu zostal a čo si nebolo vyriešené, aby sa to dotiahlo aj po smrti to snulého. S pátrom Petrom Hertelom sme sa rozprávali o službe ľudového misionára. Vypočujte si aj ďalšiu epizódu nášho podcastu, v ktorom budeme v rozhovore pokračovať. Moje meno je Lukáš Michalovič a som členom formačnej komunity redemptoristov v Bratislave.